A čo po pôrode? Využijeme túto šatku aj po pôrode? Po pôrode je táto šatka veľmi, veľmi použiteľná a veľmi vhodná. Ono v princípe, keď rodíme bábätko vaginálne, to bábätko musí prejsť naozaj cez tú malú pánvu. Musia sa otvoriť všetky spojenia na tej pánvi. Otvoriť sa kostrč. Tá pánva sa naozaj roztiahne a potrebujeme ju sceliť. Potrebujeme naozaj dať tým kostiam oporu, preto potrebujeme vlastne urobiť tam ten pánvový úvez. To si úvez. Tiež ukážeme, takýto návod, ako po tom pôrode vlastne si, sa dá uviazať tá pánva. Ona sa môže nosiť už v niektorých kultúrach, dokonca aj v tej našej, to bol voľakedy bežný štandard, že sa tá pánva zväzovala bezprostredne po pôrode. Ešte keď žena leží, trošku si podvihne zadok, zviaže sa to. Ono v princípe tam naozaj netreba dbať na detail v zmysle tých úväzov. Cieľom je vlastne celý ten pánový pletenec proste zviazať, nech sa tie roztiahnuté kosti krásne spoja, krásne scelia, nech tam dáme tú oporu. Takto môže byť žena zviazaná počas oddychu na lôžku. Ako si budeme ukazovať vlastne v tých videách, tak keď si to už uviaže, tak ten úväz je taký, že môže ísť kľudne na záchod, alebo trošku prejsť k tomu dieťatku a tak ďalej. Ale jednoducho tá pánva je podporená. Je to ako keď naozaj máš zlomenú ruku a dáš ju do sadry. Preto to potrebujeme zvonku. My sa to vrátilo na pôvodné miesto. Áno, presne tak, presne tak. Čiže to je ten prvý, ten pánvový úväz bezprostredne po pôrode. A potom sú vhodné úväzy, kedy vlastne celú tú šatku roztiahneme a zviažeme aj tú pánvu, aj pekne scelíme celý ten kór. Dokonca sú úväzy, ktoré sú vhodné, alebo tieto úväzy sú vhodné aj pre ženy po cisárskom reze, lebo proste tam je tá rana, tá maternica je ešte ťažká. Pri každom pohybe tá maternica tlačí, alebo sa pohybuje zo strany na stranu, že my zacentrujeme zároveň aj tie orgány. Netreba sa bať mýtov, aj ktoré u nás vo fyzioterapii alebo aj celkovo u niektorých ľudí panujú, že jak im len to zvonku zviažeme, tak odstavíme svaly, budú potom neaktívne a tak ďalej. Opak je pravdou, veď aj keď dávame ruku do sadry, tiež nemyslíme na to, že teraz odstavíme svaly. Áno, my ich na chvíľu odstavíme, ale keď my tam dáme tú oporu a dáme telu možnosť sa hojiť a takto tomu telu uľahčíme tú prácu hojenia a získame oporu aj pre bránicu, aby mohla sa krásne rozdýchať, aby mohli orgány pekne klesnúť tam, kde potrebujú klesnúť, tak je to veľká výhoda pre to teličko. Samozrejme, nebudeme chodiť v šatke rok, hej, s rozumom a vždycky je to v aktívnom duchu spolupráce s aktívnou prácou, aktivácie svalov, čiže s nejakými dýchovými cvičeniami a tak ďalej, ale naozaj počas toho 6. nedelia šatka je veľký pomocník a vie nám veľmi uľahčiť prácu. Aj nám fyzioterapeuta. A práve aj pre nosiace mamičky, alebo ženy, ktoré teda začnú potom po pôrode aj nosiť svoje bábätko, tak si takto tou šatkou vedia veľmi pomôcť to brúško podržať a tá váha toho bábätka vlastne im nespôsobuje potom také problémy. Áno, presne tak, že ono to nie je o tom, že teraz nebudeme nosiť, ale naopak sú bábätka, ktoré majú napríklad reflux a potrebujú byť nosené. Alebo bábätka, ktoré proste nechcú inak spať iba tým, že ich trošičku tak nadhadzujeme. Alebo bábätka, ktoré proste potrebujú cítiť blízkosť tej maminky, že mali ťažšie porody a tak ďalej. Ja si myslím, že prvé sa treba postarať sama o seba. A potom máme viac energie aj na to bábätko. A naozaj veľmi jednoduchá vec, zašatkovať sa, dať podporu sebe, svojmu teličku. A doslova takto? Áno, doslova. A potom vlastne si treba to dieťatko naviazať aj do nosiča, do šatky, ale naozaj, že postarať sa v prvom rade o seba.